22. No a hneď tu máme highlight dnešnej aukcie, dielo z radného obdobia tvorby Antona Suša, čiže spred roku 1914. Vyvolávacia cena je, myslím, dosť atraktívna, 8 000 eur. 8 000 eur je vyvolávacia cena, takže máme tu ponuku na podlimit. 6400, tam je tiež podlimit, tam je plná suma. Áno, takže vzadu plná suma 8 000 eur, 8200, 8400, 8400 zatiaľ poprvé, 8600, dozadu 8800, 8800 poprvé, 9000 eur, 9200 dozadu, 9400, 9400 poprvé, 9600, 9800, 10 000, 10 000 poprvé, 10 300, 10 600, 10 600 poprvé, 10 900, 11 200, 11 500, 11 800 vzadu, 11 800, 12 100, 12 400, 12 400, 12 700, môžete na 13 000, áno, máme 13 000 eur, 13 000 eur poprvé, 13 300, 13 600, 13 900, 14 200, 14 200, 14 500, 14 800, 15 100, 15 400 vzadu, 15 400 zatiaľ poprvé, 15 400 po druhé, 15 700, 16 000 eur. 16 000 eur zatiaľ, 16 000 eur zatiaľ poprvé, 16 000 po druhé, 16 300, 16 600, 16 600 po prvé, 16 600 po druhé a keď to vzdávate tým pádom 16 600 po tretie pre číslo 59. Takže 59 a 16 900 ste povedali, Nina? 600. 600. 33. Do zápisu prosím, Max Šurman pod číslom 75 a my sa už môžeme venovať Juliusovi Jakobimu a jeho robotníckej idyle pod číslom 76. Vyvolávacia cena je 8 000 eur a mám tam písomný limit a mám tam aj objednávku telefonického pripojenia. Takže 8 000 pre písomný limit, 8 200, 8 400, 8 600 pre telefonistu poprvé, 8 800, 9 000, 9200, 9400, 9600, 9800, 10 000, 10 300, 10 600, 10 900, 10 900 poprvé, 11 200, 11 500, 11 800, 11 800 poprvé, 11 800 po druhé. A ak sa telefón neprihlási, ale máme ďalšieho záujemcu v sále, čiže 12 100, 12 400, 12 700, 13 000, 13 600, 13 600 po prvé, 13 600 po druhé. Ak sa ale nikto ďalší nezvýši, tak 13 600 po tretie pre číslo 49. Po dlhom dražení. A my pokračujeme Arnoldom, Petrom, Vajsom, Kubínčanom a jeho muzikantom. Tam si v katalógu prečítajte rodokmeň tohto obrázku, ktorý je veľmi dobrý, vzácne v týchto našich pomeroch. Vyvolávačka
3500 eur a opäť objednávka telefonického pripojenia. To nie, lebo pán je v sále. Pán je v sále, takže sorry. Je, že? Áno, dobre. Takže 3500 môžeme od vás, predpokladám, začať. 3500, 3500 po prvé, 3700, 3900, 4100, 4300, 4500, 4500 vpredu stále, 4500 zatiaľ, 4700 môžeme ponúknuť, 4700, 4900, 5100 je najbližšia ponuka, 4900 zatiaľ po prvé, 4900, 5100, 5300, 5300 vpredu po prvé, 5300 po druhé, 5500, 5700, 5700 vpredu zatiaľ po prvé, 5900, 6100, 6100 máme vpredu, 6100 zatiaľ po prvé, 6300, 6500, 6700 asi môžem ponúknuť, zatiaľ vpredu 6500, 6700 máme, 6900 vpredu, 6900 zatiaľ, 6900 zatiaľ po prvé, 6900 po druhé a 7100, 7300, 7300 vpredu, 7500 môžete zaokrúhliť, 7300 zatiaľ po prvé, 7300 po druhé, 7500, 7700, 7700 po prvé, 7700 po druhé a 7700, ak sa nikto ďalší nezapojí, po tretie pre číslo 58. Gratulujeme. Takže máme tu, mali sme prvého a teraz máme druhé dielo Petra Arnolda Vajsa Kubinčana. Tento raz je to Pastel, jeseň z roku 38, vyvolávačka 1800 eur. 1800 eur, podlimit máme záujemca 1400, 1450, 1500, 1550, 1550 zatiaľ po prvé, 1550 po druhé, 1600, po prvé, 1650, 1700, 1750, 1800 sme na vyvolávačke, takže 1800 po prvé, 1850 po prvé, 1900, 1900 po prvé, 1900 po druhé a 1900 po tretie pre číslo 22. Gratulujem. Takže 1900. Mikuláša Galandu, Žena s kvetinou, to je tá posledná tvorba Galandová. Vyvolávačka 5000 eur a 2 objednávky telefonického pripojenia. Julius, máme plnú sumu. Takže 5000 eur od druhého telefonistu. 5200. 5400. 5600. 5800. 6000. 6200. 6400. 6400 zatiaľ pre Katarínu po prvé, 6400 po druhé. Ak sa ale nikto ďalší nezvýši, tak 6400 po tretie pre telefón 325. Takže telefón a my teraz budeme sa venovať Jánovi Mudrochovi. Z hodou okolností veľmi peknú kolekciu neskorej tvorby Jána Mudrocha. Sme pre vás pripravili, toto je ležiaci akt pod číslom 90, vyvolávaný za 9500 eur, na dielo sme dostali písomnú ponuku.
9500 pre písomný limit po prvé, 9500 po druhé, 9700, 9900. Zaokrúhlime u mňa na 10 000, 10 300, 10 600, 10 900, 11 200, 11 500, 11 800. Môže byť ešte vyššie, takže 12 100, 12 400, 12 700, 13 000 u mňa, 13 000, 13 300, 13 600, 13 900 zatiaľ po prvé, 13 900 po druhé. Ak v sále nikto ďalší nezvýši, tak 13 900 po tretie pre číslo 58.